tak podľa mňa Slovensko už to vyzerá na tú recesiu, že asi sa tomu nevyhneme, že keď sa pozrieme na tú spotrebu domácnosti, na veci, ktoré tie domácnosti vedia obmedzovať ako reštaurácie, športové potreby a kadečo iné, tak tam už medziročne vidno minimálne stagnáciu alebo pokles. Čiže podľa mňa Slovensko oficiálne v recesii nie je ešte len preto, že teda tie eurofondy sa tu stále míňajú a to nám nafúkuje tie čísla. Ale by som čakal, že teda to Slovensko skôr či neskôr do tej recesie padne a to bude zaujímavé potom, ako sa to celé bude správať. Ono samozrejme, že tá konsolidácia, tá karikatúra konsolidácie tomu nepomáha. To radikálne zvýšenie rôznych daní a zavedenie nových daní nie je teda rozumnou politikou v čase, keď dochádza k reštrukturalizácii celého automobilového priemyslu v Európe a Nemecko stagnuje a prepada sa a my ideme teraz akože robiť zle podnikateľom. Myslím, že táto vláda bude vidieť výsledky svojej práce ešte počas jej vládnutia a tá druhá už teda na 100%. Samozrejme, že najdôležitejšie bude ten rast nezamestnanosti, kedy príde, či bude rýchly, nebude rýchly, ale očakával by som, že nejaký príde, alebo toľko klientov a známych, čo odchádza zo Slovenska, tak to si už dlho nepamätám, že v takej vlne to bolo, čiže určite to bude cítiť na tej ekonomike. Byty. Aj to podporuje moje trošku akože skepticizmus ohľadom primerného výnosového percenta na bytok na nasledujúcich 15 rokov na Slovensku. Ináč to je také zaujímavé, že na Slovensku sa slovenské byty považujú za tú najlepšiu investíciu, ale keď si to porovnáte s hocičím, a teraz nemusíme ísť ani do Bitcoinu, ale napríklad so zlatom, s akciami alebo čo, tak je to tá najhoršia investícia. Ale tak na Slovensku je tá diskusia sploštená na to, že niečo versus peniaze na účte, no tak potom akože vám to vyjde lepšie.